What's up, my mans? Ale nie. Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Opäť po 2 týždňoch pred Vianocami som si povedal, že natočím jedno krátke video, v ktorom si budeme nejaké vecičky upravovať. Trošku nám prituhlo a prepáčte mi za môj hlas, pretože trošku to ma dobehlo, tá choroba, toto zimovanie v tejto nezatopenej garáži. No ale dneska mi prišiel balíček. Takže berem si nožík, adresu si nevšímajte. Neviem, či to režem dobre. Fakt som trošku nervózny. Dúfam, že to bude podľa mojich predstav. Pretože nechcem byť sklamaný. OK. Ale ne, proste... Čo tam hrká? To je jedno. Proste som sa rozhodol, že si spravím nejakú radosť a tým, že som mal teraz zadné svetla červeno-čierne, predné bočné smerovky čierne a proste mi to neladilo, tak som si objednal nové číre smerovky a zároveň nové zadné kryty. Takže preto tie Vianoce pre moju Škodovku krásne jedno a tu druhé. Vidíte ako, v podstate nie, že ako sú to nové kryty, ktoré pravdepodobne dám prelakovať ešte pred zimou, ale nahodím si ich aj tak na auto, aby som vedel, že ako vlastne to vyzerá na Škodovke. Čo na to poviete? No a všetci viete, že ja som jedné kryty svetiel rozbil. Bohužiaľ, stalo sa to tak, že som sa vozil na Škodovke a nemal som zadné okno. Bolo to minulého roku. Kto pozeral tie videá, tak si to určite pamätá. Mi vyletelo cez zadné okno, ktoré som tam nemal. No a tým som o jedné svetla prišiel. No ale potom v zápätí som si jedné svetla vyrobil z tých čírých krytov, ktoré som mal. Kto si to taktiež pamätá, vrchy som zatmavil na červeno a spodky na čierno. No a prešla už určitá doba, odkedy som tie svetla dal a proste ja som to prelakoval jednozložkovým bezfarebným lakom, ktorý nie je najlepší a vidíte, ako tie svetla vybledli. Tak som si povedal, že tak idem trošku iný štýl a kúpim si nové kryty. Ale zároveň budem prerábať aj predné svetlá na taký retro štýl. A tí, ktorí viete, tak pôvodne som tam mal v pláne nahodiť tieto svetlomety s čočkou, ale momentálne som sa rozhodol trochu inak, že zachovám tam tú Škodovku, pretože je to pekné, ale viem si to predstaviť na inom štýle, nie na tom, ktorý momentálne budem mať. Takže tieto svetielka si opäť nejaký ten rok počkajú, alebo po prípade pôjdu na nový projekt. Ešte neviem, či bude nový projekt, ale uvidíme. Rád by som chcel nový projekt. Čisto len na tuning. No a poďme si namontovať tieto zadné svetla. Sám som zvedavý, ako to bude vyzerať. A zároveň, keď sa mi v tomto videu... Nie, že v tomto videu by sa mi to malo podariť, ale neviem, či sa mi to podarí dnes, takže preto vám to ani nehovorím. Tak zároveň sa teším na tú prestavbu tých predných svetiel, pretože smerovky trošku pôjdu ako keby do dýmova. Asi nejak takto, ako tieto smerovky bočné, ktoré mám, lebo vidíte, že proste skrátka mi to tam tak nepasuje. Bočná čierna, predok oranžový. Nie, že by bolo nejak škaredé, ale chcem to trošku zladiť, lebo také to bolo, že rôzny mix farieb, tak som si povedal, že ten zad nechám taký červeno-biely, klasický, a ten pred pôjdem trošku tak do čierna, s tým, že zadné svetlá trošku tiež dám do dymova, ale uvidím ešte. Mám tu nejaký zatmavovací sprej, uvidím, že ako to zrobím, ale nejaký ten plán určite mám. Tak už nebudem sa vykecávať, lebo sám sa neviem dočkať a let's go! called you plenty, how you wanna run?
you. Wherever you go, girl, I know where to find you. Do you think I'm crazy for choosing love? Baby, I wanna be with you for the long. I think I wanna make it go on and on. Baby, I think I'm crazy, you're fine. You're fine. No, I called you plenty, how you wanna run? Should I start a warning, have you had enough? You want me to forget tonight? I'm gonna find it tonight. I'm changing your past life. Tak, svetlo mám vonku a zadné si nechám na potom. Smerovky to máme druhé a tieto svetla nám treba rozlepiť, aby sme ich upravili a možno už asi tušíte, čo s nimi plánujem urobiť. Budem sa to snažiť rozlipovať s teplovzdušnou pištolou, ale nie som si 100% istý, či sa mi to podarí, keďže všetky tie postupy, ktoré som videl, tak väčšinou tie svetla zohrievali v rúre a následne ich odlepovali. Tak ja to skúsim nejak poriadne zohrať tou teplovzduškou. Dúfam, že mi nepraskne sklo a ani tento plast, v podstate to ani nie je plast. A týmto by som si začal, pretože tieto dve veci budú o mnoho jednoduchšie. Tak začnem asi tou najťažšou. Tak nakoniec to budem musieť dať do truby, pretože skúšali sme to zohrievať s teplovzdušnou, ale jednu stranu som zohrial, druhá sa schladila. Som si trošku už aj odštepil z rohu, ale ako problém to nevidím. Trošku ma to bude mrzieť, ale tamto skrátka zatiahnem tým lepidlom. Tak najprv sa pustím teda do tých zadných svetiel, tie trošku upravím a tieto si vezmem domov a teoreticky si môžeme natočiť celý ten postup. Poskladali sme svetla, akurát sme mali problém s naskrutkovaním týchto skrudiek, pretože tie otvory vôbec neboli narezané zavity, ale našli sme systém, že sme tie skrutky zohriali a tým teplom sme ich tam natočili. Celkom to funguje. Trošku sme svetla z vnútornej strany zatmavili, pretože mám radšej, keď sú také trošku do čierna a myslím si, že to vyzerá super. Aj na celom aute to bude vyzerať akože bombovo a sám som zvedavý. Je trochu tma, ale svetlo máme nahodené. V podstate dneska si už aj tak neukážem, ako to vyzerá v tom finálnom výsledku, aj tak predok nemám hotový, ale celkom sa mi to páči, uvidím, ako to bude vyzerať za denného svetla. Neviem, kde som skončil, ale asi pri tom, že mám zadné svetla namontované, lebo je iný deň, áno. To si ukážeme v lepšom svetle, ale taký nápad, taká rada, ktorú som dostal, že daj svetla do trúby a proste to pôjde, tak osobne mne sa to nepodarilo a zničilo mi to tieto plasty, roztopilo. A nakoniec, v podstate, jak som vo finálnom dôsledku odlepoval sklo, tak sa neodlepilo sklo, ale odlepil sa tento plast od paraboly. Takže jedné svetla minus. Ja si priznávam svoje chyby, takže viem, že za to dostanem voľnú kritiky, ale v podstate naučil som sa a viem, že to nefunguje. Chcel som to vždycky vyskúšať a asi sa mi to hovorilo. Tak som našiel takéto svetielka doma v garáži, v pivnici. A idem sa snažiť tieto svetla nejak tuto rozrezať, odlepiť a potom za päti to zlepiť, pretože nahrievať s teplovzdušnou to už asi nebudem. Skúsim to skrátka odrezať a potom to tuto po kraji zalepiť poriadnym lepidlom na sklo, dať prímer. Verím tomu, že sa mi to podarí, takže v podstate strach z toho nemám, ale očividne nemám toľko šťastia, aby som odlepil svetla jednoducho. Tak idem na to, ale kamerovať si to nebudem. Nakamerujem si už, ak to budem mať odlepené, pretože verím tomu, že minútu ani dve mi to trvať nebude. No a teraz mi povedzte, jaké ja mám vlastne šťastie, že rozoberiem sklo, odlepím ho
Aj keď toto tu nemám, tak to mi až tak vôbec nevadí, lebo ako som hovoril, že tu zalepím. A pozrite sa na to, jak to tá parabola vyzerá. Urve ma z toho. Tak tu, toto svetla, počkajte. Tu mám svetielka, pozrite. Parabola toto v top stave. A táto má mierne poškodenie. Hej. Ale stále je v dobrom stave. A chápete? Proste takéto šroty mi tu ostanú vypalené. Tak ja neviem, proste aké ja mám šťastie. To boli moje posledné svetla. Tieto tu sú moje reálne posledné svetla, čo mám. Tak ja už asi neviem, že do prdele, čo mám zrobiť, fakt. Skončil som asi, alebo ja neviem. Proste toto video musím ukončiť, lebo ja už neviem, ako proste mám ďalej pokračovať. Máme tu nový deň a už mám trochu chladnú hlavu. Podarilo sa mi rozlepiť druhé svetlo, ktoré sa mi ani nepodarilo, ale pozrite sa, čo sa stalo. Proste prišiel som tu ráno, vidíte sklo na zemi. Svetlo pravdepodobne nejak spadlo z kompresora samo od seba cez noc a prasklo sklo. Tuto trošku praskol ten plast na kraji, ale to mi vôbec nevadí. Ale pozrite, ako krásne sa to odlepilo, hej. To asi toľko k môjmu šťastiu. Nič, chcel som rezignovať, chcel som sa na to všetko vykašľať, ale budem držať disciplínu. Takže ostáva mi jediné tieto svetla dať pochromovať, alebo kúpiť druhé svetla, ale zahodiť ich určite nechcem. Mám k tomu druhé sklíčka, takže ja si tie svetla tak zrenovujem, postavím a ostáva mi už iba postaviť tieto svetla s čočkami, lenže tieto kryty mám matné, tak som sa rozhodol, že naspäť príde rád na tieto svetla s čočkou. Trochu ich upravím a pôjdu tie predné svetla číre, len musím vybrať tie kryty, poradne ich nalakovať, tie svetla nejak zrenovovať. A video si dokončím po novom roku, no ale asi takéto bude pokračovanie. Medzi tým si spravím predné smerovky, ktoré si ukážeme, že ako. A ostáva mu už iba tie zadné svetla, ktoré mám nahodené, pozapájať žiarovky, aby sme si ukázali, že ako fungujú. Takže poďme ďalej pokračovať. No, žiarovečky som si pozapájal a len takto si to ukážem. Dám tu jednotky, zapnem kľúčik a zaradím spiatočku. No, paráda. Vyzerá to dobre a aj tá spiatočka sama o sebe je silná. Mne sa to páči, takže teoretický upgrade zadných svetiel máme hotových a poďme sa pustiť do tých smeroviek. No a mám tu smerovečky a rozhodol som sa, že chcem ich trošku dymové, ale nechcem zatmáviť sklíčko, nechcem zastriekať toto, aj keď pozrite, tu som nalepil pásku a normálne sa to odlúplo, ale neriešim to. Skrátka, túto stranu nalepím do folie, aj toto tu nalepím do folie čiernej a toto bude čierne, toto bude čierne, toto bude číre a dá to tomu trošku taký dymový efekt z krajov, ale tá parabolická časť bude nepoškodená, tak dúfam, že sa mi to podarí. No tak nalepil som si bok do folie, aj ten spodok a ukážem vám, že ako som to vlastne celé myslel. Myslím si, že je to fajn a je vidieť, že tento spodok tej smerovky je takýto čierny a zároveň aj tento bok, takže asi takto nejak som si to predstavoval. Uvidím, možno sa časom ešte rozhodnem pre nejakú dymovú vrstvu na smerovky, ale to uvidím, ako nahodím tam tie svetlomety s čočkou. No, takže ja to mám olepené aj druhé, ale rozhodol som sa nalepiť aj túto stranu do čiernej folie a ukážem vám hneď prečo, pretože keď tam hodím túto krytku, tak to je presne také, jak som si to predstavoval. Jeden bok čierny, druhý bok, spodok
a stredok, tá odrazová plocha krásna, číra. Takže za mňa super. Idem si ešte rozobrať druhú smerovku a nalepiť takisto do čierna. A idem si to nahodiť. A teoreticky, čo sa týka týchto svetiel zadných smerovek, to máme hotové. Už nám bude treba iba doriešiť tie predné svetlomety. No, mám to hotovo. A to je presne takto, ako som to chcel. Ani čierne, ani svetle. Proste taký light, bez zatmavenia krytov. Proste za mňa je to topka a sa mi to určite veľmi páči. Som zvedavý, jak to bude vyzerať po nahodení. No a idem si to nahodiť a ostáva mi už iba doriešiť predné svetielka. Ináč taká vec, čo sa musím toto... Našiel som na bazoši blatník. A ďakujem pánovi, ktorý mi ho poslal. Neviem, či pozerá toto video, alebo nie. Fakt, za super cenu, dobrý blatník. Hlavne sa mi jednalo o tento spodok, že má ho krásny, rovný. Ešte by som k nemu potreboval pár ľavy. Tu prepáčte, odbočil som od témy svetiel, ale len taký poznatok. Takže ešte by som potreboval ľavý predný blatník. Približne v takomto stave. Poviem vám pravdu, ten to stal presne 15,90 aj s poštou. Takže keby som v takej istej cene aj s poštovným kúpil ešte ľavý blatník, ktorý nebude krivý, keď bude povrchová hrdza alebo čo, tak je to lepšie ako krivé, pretože krivé veci sa veľmi zle opravujú, hlavne tie spodky. Tak by som bol mega rád, snaď túto zimu to poriešim a zoženiem si aj ľavý blatník a ešte k tomu aj predné čelo za dobrú cenu, aby som konečne mohol opraviť si ten predok krivý, ktorý mi tak strašne aj vadil a každý mi to vyčítal, tak dúfam, že tentokrát a budúcu sezónu už to bude mať fakt dobre. No tak mám to hotové a musím povedať, že sa mi to veľmi páči a hodil som si tu aj to svetlo, ktoré sa bude ovšem prerábať, pretože som s ním trochu nespokojný. Takže prerobím to svetlo, tá smerovka je taká číro-biela, veľmi sa mi to páči. No a ešte sa budem rozhodovať medzi tým, či bude aj to svetlo čisto čierne, ktoré tam mám, ako mám teraz, alebo či bude tiež tak vnútro číre, strieborné a kraj čierny. To všetko sa rozhodnem urobiť počas prerábky tých svetiel, ktorú si už o chvíľočku ukážeme. No ale ja som spokojný, keď som mal číre smerovky a čierne vnútrajšky, tak ako si to pamätáte, nepáčilo sa mi to, pretože mi prišiel ten predok veľmi čierny a tá smerovka proste to trochu vylepšila a myslím si, že keď aj samotné svetlo vylepším, tak to bude vyzerať veľmi dobre. No tak nakoniec som sa rozhodol, že toto video budem musieť žiaľ Bohu ukončiť, pretože svetla stále nemám dokončené. A aj keď ma to veľmi mrzí, že určite ste očakávali, ako to bude vyzerať, tak nemusíte byť smutní, svetla si dokončíme v budúcom videu. Aspoň zároveň vás trošku natiahnem, že ako to vlastne vyzerá. Ale tak ako vy ste zvedaví, som zvedavý veľmi aj ja, tak dúfam, že čoskoro to bude hotové. Máme január, mrzí ma, že je tam taký časový prelom medzi sviatkami a novým rokom, ale snáď to pochopíte, nebolo to také jednoduché, myslel som si, že sa to stihne v priebehu pár dní, ale ako ste mohli vidieť, strašne veľa komplikácií, či už s tými vypalenými čočkami a parabolami. Nakoniec budem musieť použiť tie čočkové svetlá, ktoré som na začiatku ukazoval a nechcel som ich použiť, takže asi je to osud. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, hoďte mi like, odber, ale určite sa tešte na budúce video, v ktorom si detailne ukážeme tým pádom, ako tie svetlá s xenónom postaviť, keďže ich mám rozobrané. Išli sklička na lakovačku, nejaké komponenty som zistil, že mi chýbajú, očividne som stratil, takže určite ostaň, ukážeme si celý detailný postup a myslím si, že to bude super video. Takže ešte raz sa ospravedlňujem a vidíme sa na budúce. Čaute.